Takže, 27. júna, to je posledný piatok v júni, ideme sa v Raslaviciach, bude tam Welcome Summer Party, čiže treba sa vyprdnúť na školu AK. Bude to White Edition, čiže prídeš v bielu, vstup máš zadarmika. Bude tam 6 DJ-ov, z Polsko-Slovenska dvojica R06 a Pitback, DJ P1D, z Kamenice tam bude resident DJ Piťo, z Bardejova DJ Masters a moja maličkosť Danko Billy, a.k.a. Danny White. Takže ešte raz vidíme sa 27. júna v Raslavici. Čau.